Do našeho mesta zavítá skupina slovenského... Takže toto takto určite nebolo. Ale však to... Dobre, budem to spievať a Karel Gott trošku vyššie, nechce sa mi prelazovať. Do našeho mesta... Do našeho mesta zavítá skupina slovenského formátu. Je to pre nás veľká udalosť, po dvoch rokoch opäť zahratú. Príde na veľkom týraku a prinesie si vlastné repraky. Pred PKO čakám celý týždeň, že zadarmo mi dajú plakáty i odznaky. Do našeho mesta zavítá skupina veľkých osobností. Budú mať vymakaný program a veľa zaujímavých hostí. Chodia stále do televízora a rozprávajú, čo je nového. Že popularita je strašne únavná, že pracujú celé noci až do rána bieleho. Do našeho mesta zavítá skupina obrovských rozmerov. Zahrajú hyťaz a slaďaky a ja si ich zachytím kamerou. Zapijú úspech drahým sektom, naivné dievčatá pochytajú za boky. Vrátia sa k svojim projektom a ukážu sa v našom meste opäť o 2 roky. To bolo čo? Ďakujem pekne, jak... pekný večer. Držte sa. A domov strašne pomaly, jemné kroky a okolo plota, dobre?